Yo, yo. Dime. Strasznie była kurwa tam za dół. Ej? Ej, potem pojedziemy. Tu je ta vedľajšia chodba. Tuto nemáme prejdené. Chlapci sa už vydali preskúmať túto chodbu. Stade sme vlastne prišli. Kde si to natočiť? Čo tam je? Tá, už je také popadané trávy. Popadané trávy plno. Takže riziko 99. No, že ešte ne, alebo to. Čo tam vodu? Ide radšej šťupený. Konec. Strach. Zákaz pečenia a skrb s otvoreným ohňom.
Slepa. Takáto miestnosť, po zemi je niečo svetlo, sklenie, nadoby, originál, akvárka. Akože nájsť v takejto rozbitej, totálne zdevastovanej budove klavesnicu, to už je fakt, že rarita. Chápeš, už tu nič nezostalo, ale tu je ešte klavesnica. A tu je nejaká chemikália. Oh my god. Oh my god. Jón, jód, pentoxid, jód. Strach. Si mi tu som našiel normálne, si pozri. Jód. Idem ja. Si chcel budovy, tam máš budovy. Schody vedú na poschodie, ktoré neexistuje. Dobre? Aha. Tak radšej, že neexistuje to poschodie, jak by sa malo s nami prepadnúť. Na druhom poschodí. To už mám história toto, nič. Dobre, a máte tam svoje, že to zatačené nemá. Aha, hore pozrieť. Kde? Tam visí, po to pasca. Aha, až ideme hneď. Ideme hneď. Za života urbexera, hej. Dášť. My sme niekde v lesoch. A na lúkach. Uďareň? Spaľovali asi mŕtvoly. Zavrieš? Bo fúka. Zapálili sa mohonku. A mohon? Strach. No, pracovná porada. Čo ďalej? Aj drevko tu máš. S tým je si, toto, diskotéku.